tomto videu si ukážeme, ako môže učiteľ jednoducho otestovať svojich žiakov testom digitálnych zručností od Informatiky 2.0. Prostredie ponúka možnosť vytvárať skupiny, napríklad podľa tried, v ktorých učiteľ sleduje pokrok žiakov na základe výsledkov skupiny aj jednotlivcov. Po odovzdaní testu žiakmi učiteľ okamžite vidí výsledky v prehľadných grafoch a tabuľkách. Všetko má na jednom mieste a môže tak prispôsobiť výučbu potrebám konkrétnej skupiny či jednotlivých žiakov. Teraz to, čo vidíte, je dashboard učiteľa, čiže úvodný panel, kde je možné zobraziť a vytvárať nové skupiny. Pozrime sa na to, ako učiteľka Jana vytvorí novú skupinu a čo všetko v prostredí nájde. Momentálne vidíme dve triedy, ktoré si vytvorila pre strednú školu. Ja ich otvorím a vidíme tu základné informácie. Potom tu vidím moduly, ktoré si ona sama vybrala, aby otestovala žiakov len otázkami, ktoré patria do tejto kategórie. Keď si otvoríme napríklad 4A, vidíme, že už mám niekoľko odovzdaných testov a zároveň je to aj zo záverečného testovania, takže vidíme zlepšenie skupiny v tomto prehľadnom grafe. Konkrétne v týchto 4 kategóriách, ktoré si vybrala, aby otestovala svojich žiakov. Taktiež je tu tabuľka a vidíme výsledky, ako dopadol vstupný test, výsledky, ako dopadol výstupný test a zlepšenie skupiny. Poďme sa vrátiť späť na prehľad a vytvorme si novú triedu. Predstavme si, že Jana učí na základnej škole, takže si vyberie základnú školu. Nazve si skupinu, napríklad 5A a vyberie si ročník. Nová trieda sa vytvorila a vidíme ju v prehľade. Po rozkliknutí vidíme informácie o skupine a aj moduly. Ale pre základnú školu sa nedajú vyberať a je to len informácia pre učiteľov, ktoré kategórie sú v týchto testoch pre základnú školu. Následne v týchto kategóriách vidíme aj výsledky skupiny v prehľadoch. Jana chce svojim žiakom poslať odkaz na úvodný test. Je tu možnosť kopírovať si tento odkaz, ktorý potom následne pošle svojim žiakom. Má aj možnosť vidieť ukážku testu. Toto je ukážka testu, ako to vidí žiak vo svojom prehliadači. Je dôležité, aby každý žiak dostal svoje unikátne číslo. To si napíše na úvode testu, napríklad ja som jednotka, tak napíšem jednotku. A následne môžem začať vyplňať test. Vráťme sa späť. Vidíme v informácii, že momentálne sa nachádzame v úvodnom testovaní, to znamená, že sme na začiatku školského roka. Na konci školského roka Jana otestuje svojich žiakov znova, a to tak, že spustí záverečné testovanie. S naším testom digitálnych zručností máte všetko na jednom mieste. Jasný prehľad skupín a ich výsledky pre ešte lepšie zacielenie výučby a ďalší rozvoj vašich žiakov.